11. novembra sme si opäť pripomenuli Deň vojnových veteránov. Pri tejto príležitosti sa pri pomníku padlých na námestí Mieru uskutočnilo spomienkové stretnutie. V spolupráci s mestom Holíč ho pripravila základná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v Holíči. Význam a symboliku Dňa vojnových veteránov, ktorý sa každoročne oslavuje v deň výročia ukončenia Prvej svetovej vojny, priblížili v príhovoroch spoluorganizátorka podujatia Viera Mikulášiková i primátor Zdenko Čambal. 11.11. roku 1918 pri francúzskom meste Compiègne podpísali mierovú dohodu za víťazné mocnosti francúzsky maršál Ferdinand Foch a za porazené mocnosti reprezentoval ich nemecký generál Matthias Erzberger. Som presvedčený, že si vždy toho 11. novembra pripomenieme obete všetkých vojen a že položíme červené máky tu u nás na námestí Mieru pri pomníku padlých. Deň vojnových veteránov sa v niektorých krajinách nazýva aj Dňom červených makov. Tento kvet prijali vojnoví veteráni ako symbol spomienky na vojnové hrôzy. Na ich počesť a tiež všetkým, ktorí zahynuli počas rôznych ozbrojených konfliktov, sa 11 minút po 11. hodine rozozvučal zvon na kostole Božského srdca. Organizátori podujatia, žiaci i učitelia základných škôl, predstavitelia Matice slovenskej a ďalší účastníci položili k pomníku padlých červené maky. Ako prejav úcty a vďaky a za zachovanie svetového mieru, niektorí z nich zapálili sviece.